Ďakujem veľmi pekne, všetkých vás veľmi srdečne vítam. A musím vám povedať, že dneska som ja mnohonásobne poctený. V prvom rade som poctený práve tým, že nás tu toľko sedí v tejto sále, a nielen v tejto sále, ale ešte aj vedľa v sále. A možno nielen v tejto sále, ale možno to vysielajú v niektorej televízii, ako sa tu pozerám, tak vlastne všade sú kamery. Neviem, na ktorom kanáli to dneska ide. Ale musím vám povedať, že som vám veľmi vďačný, že ste tu v takomto hojnom počte a že ste prijali pozvanie vašich pozývajúcich. Takže pre vás patrí obrovský potlesk. Som poctený aj tým, že už dneska druhýkrát stojím na tomto javisku a druhýkrát ma konferoval taký významný človek ako Justin Topolsky, ktorého, ak niekto náhodou nepozná, v New Yorku mnohokrát moderoval Victoria's Secret a ja tu mám teraz možnosť práve na jeho konferáciu byť na tomto javisku. Takže aj jemu veľký potlesk za dnešný deň. No a samozrejme najviac som poctený tým, že ja môžem byť tým, ktorý vám odovzdá kompenzačný plán firmy Organic Mission a že Organic Mission teraz zavítala na Slovensko a dnes oficiálne zahajujeme otvorenie Slovenska. Takže pre celý štát, pre celú firmu Organic Mission poprosím vás o veľký potlesk. Mnohí z vás zrejme neviete ten príbeh, ale ten príbeh sa začal niekedy pred 3 týždňami, keď sme sa ako malá skupinka ľudí, zhruba nás bolo 30 alebo 40, niektorých zo slovenských hotelov v strede Slovenska, rozhodli, že keď už sme tu v takomto počte, urobme v Bratislave obrovský meeting a to hneď otvorenie Slovenska Organic Mission. No a predstavte si, za 15 minút sa zrodilo rozhodnutie. Predstavte si, že sám prezident spoločnosti na základe 2 telefonátov okamžite povedal, OK, ideme na to. A si predstavte, že to, čo sa dneska urobilo, to sa urobilo prakticky len za 3 týždne. Takže ešte raz veľký potlesk pre vás. No, zrejme niektorí, ktorí ma poznáte, sa môžete pýtať sám sebe, že čo tu ja vlastne hľadám, lebo ja som mal dosť isté miesto a s dosť veľkou výplatou. A dneska tu stojím a dneska ja budem ten, ktorý vám bude prezentovať marketingový plán firmy Organic Mission a viete, nebolo ťažké sa rozhodnúť. Nebolo ťažké vidieť skutočne veľkú príležitosť a tú príležitosť som videl v 3 momentoch. Jeden z tých momentov vlastne bola obrovská príležitosť otvárania nových trhov. Druhá príležitosť nanoderm technológia, ktorá je svetovým patentom, svetovým unikátom. A tretia možnosť je marketingový plán. 20 rokov som v biznise alebo v obchode network marketing. Ja som vyštudovaný hotelier a keď som prvýkrát videl tento trend, čo sa dneska rozrastol, skutočne obrovský celosvetový trend, tak som si povedal, že musím robiť práve túto vec. A za 20 rokov som videl množstvo rôznych kompenzačných plánov, ale taký, aký mi ukázali predstavitelia Organic Mission, som ešte v živote nevidel. No a práve ja mám tú česť vám tento kompenzačný plán dnes predstaviť, ukázať, aby ste mali presne také isté rozhodnutie, presne to, aby vás žhavilo vnútri ako mňa, na základe toho, že tomu porozumiete a som pevne presvedčený, že to dokážem odovzdať tak, aby ste tomu aj porozumeli. Takže poďme na to. Poďme sa pozrieť, aké výhody sú v tomto obchodnom modeli a tí, ktorí z vás poznáte network marketing, zrejme vám to bude ľahšie. V každom prípade je obrovská výhoda tá, že pracujeme tímovo a môžete dostávať ľudí, nielen tých, ktorých vy sponzorujete alebo registrujete, ale od takých ľudí, ktorí s vami nemajú prakticky nič spoločné a sú práve nad vami. Stačí nájsť 2 veľmi dobrých ľudí. Je to úplne nová koncepcia obchodnej stratégie. Stačí nájsť 2 veľmi dobrých ľudí a mohol by som povedať v úvodzovkách, vy môžete ísť do dôchodku. Samozrejme, keby to takto bolo, každý by mohol už byť dávno v dôchodku, ale skutočne to pravidlo platí, keď nájdete 2 dobrých ľudí, vy skutočne môžete ísť do dôchodku. No, čo ma najviac nadchlo, tak to je vlastne toto. Týždenne sa vypláca a to je obrovská vec. No neviem, v ktorom zamestnaní alebo ktorý biznis vás vypláca týždenne. Týždenne sa vypláca a to sme okúsili už za tie 3 týždne, niekoľkokrát. Celý systém platí z nekonečných hĺbok. To znamená, že viete, network marketing je vzťahový predaj a preto sme tu v takomto počte, lebo každý z vás má nejaké vzťahy. A dobrí ľudia obyčajne majú dobré vzťahy.
A keď majú dobrí ľudia dobré vzťahy, tak sa zíde na jedno miesto veľa ľudí a tým pádom vlastne môže vzniknúť veľmi veľa hĺbok a tento systém platí z nekonečných hĺbok. Môžete mať viacej obchodných pozícií, to znamená, keď sa registrujete, neregistrujete sa len jednou pozíciou, ale sa môžete registrovať naraz dokonca 4 pozíciami, to vám za chvíľu ukážem, aké má výhody. No a dokonca môžete mať príjmy z vlastných partnerov alebo z príjmov vlastných partnerov. A to som tiež ešte nevidel v klasických systémoch network marketingu. Toto je tiež unikát, ktorý vlastne prišiel na sveta asi pred 10 rokmi, ale firma Organic Mission toto má všetko absolútne unikátne. Takže pozrieme sa na to, ako to celý systém funguje. Ako som hovoril, naša sila spočíva v tímovej práci. Tu ste vy, máte svojich, my im hovoríme sponzory, niekto im hovorí mentory, to je jedno, ľudia, ktorí vám pomáhajú a vy potrebujete budovať len 2 vetvy. To znamená, ak máte 2 ľudí, jedného dáte na jednu stranu, druhého na druhú stranu a každý ďalší človek, ktorého prinesiete vy, alebo ktorého prinesú vaši sponzory, alebo vaši ľudia idú pod vás na 2 vetvy a zrejme takýmto spôsobom sa to rozvetuje až do nekonečna. Obrovská výhoda, že máte možnosť dostávať ľudí od vrchných sponzorov, čiže od vyšších sponzorov. Druhá vec, vydávate takisto ľudí do vašej skupiny a do svojho tímu. Takýmto spôsobom vzniká pozitívne vákuum, ktoré nadchýňa množstvo ľudí, to je dnešný príklad napríklad, a takýmto spôsobom vy máte možnosť na jednej pozícii získať až 5 000 eur, pozor, týždenne. 5 000 eur týždenne. Ak by vám to náhodou nestačilo, je tu prvýkrát vyvinutý trinárny systém, čo neznamená na 2 vetvách, ale znamená dokonca na 3 vetvách. Máte možnosť od určitého obratu, od určitého objemu peňazí alebo obratu otvoriť si 3. vetvu, kde už vám bude patriť možnosť týždenne na jednej pozícii zarábať 10 000 eur. Aké sú za tým ešte ďalšie výhody, to vám za chvíľu ukážem. Chcem vám len ukázať koncept, lebo keby som išiel celého marketingového plánu, tak by sme tu mohli sedieť 2 hodiny. A zrejme, ja vám chcem ukázať len kratučký koncept toho, prečo som sa ja rozhodol, aké sú výhody a aké obrovské možnosti, aké obrovské peniaze sú v tejto spoločnosti. Máme tu 8 druhov špeciálnych príjmov v systéme a z obratu, ktorý robí skupina, sa dostáva naspäť do siete 60%. A toto ide partnerom naspäť do rozdelenia. 4 druhy príjmov sa vyplácajú týždenne. To znamená, týždenne sa dostávajú peniaze a 4 druhy z tých 8 príjmov sa vyplácajú týždenne. Ďalšie 3 druhy príjmov, no na tie musíme počkať do konca mesiaca, niekedy hrozné, ale doteraz sme dostali peniaze len mesačne. A teraz ich dostávame týždenne. Do konca mesiaca, ak počkáme, dostaneme alebo možnosť z ďalších 3 druhov príjmov. 1 druh príjmu sa vypláca polročne. No a teraz si ešte predstavte 2 ďalšie extra motivácie, ktoré ak ste išli do hotela, mohli ste vidieť krásne autá s nápisom Organic Mission a krásne dovolenky, ktoré firma poskytuje a o ktorých ešte dnes bude reč. Poďme sa pozrieť na typy príjmov. Zrejme tu sedíte, pretože vás zaujímajú aj peniaze. Samozrejme, mňa nadchla veľmi veda, ktorá je za produktami. Veľmi pozorne som počúval doktora Sabolča Ládyho a aj profesora doktora Paula Kleintna, lebo mali veľmi odborné prednášky a to je alfa, omega nejakého obchodu, aby za tým boli skvelé produkty, fungujúce produkty, také, ktoré pomáhajú ľuďom, ale zase, prečo by sme robili niečo, keď nás dobre nezaplatia? Dúfam, že takto rozmýšľa každý so mnou. Takže zrejme potlesk pre marketingový plán. Takže prvý typ príjmu, maloobchodný bonus, je to 20%. Je to tu zvýhodnené oproti klasickým marketingovým plánom. Zoberme si firmu Organic Mission. Vy ste registrovaní ako distribútor a vy registrujete prednostného zákazníka, to znamená zákazníka, ktorý sa nestal distribútorom. Klasicky by ste si mali kúpiť od firmy produkt, mali by ste mu to predať a mali by ste mať na tom maržu. Takýmto spôsobom vy registrujete toho zákazníka, ktorý sa nechce stať distribútorom. A on si kupuje priamo od firmy, zoberme si príklad 100 eur, za 100 eur objednávku a vám firma prepošle 20 eur na váš účet ako týždennú výplatu.
Si predstavte, máte nejakého priateľa v Košiciach, ktorý nechce byť distribútorom, vy ste z Bratislavy, telefonicky mu zavoláte, pozri sa na internetovú stránku, tam sú skvelé produkty, mám s tým dobré skúsenosti, mohol by si nejaký džús vyskúšať. On si povie, OK, nechcem byť distribútor, ako by som sa mohol k džúsu dostať? No, pošlem ti to poštou. Vôbec vy nemusíte. Hej. Vy stačí, keď ho registrujete cez internet, on si objedná cez internet od firmy, hej, firma mu pošle produkt a vám zase firma pošle peniaze. Veľmi jednoduchý distribučný systém. No od toho ľahší som ešte nevidel. Nič nemusím robiť a toto je skutočne obchod cez internet, lebo aj takýmto spôsobom môžem predávať. To je veľmi, veľmi výhodné a toto som videl v málo firmách. Druhý typ príjmu je takisto týždenný a to je bonus za prvú objednávku. Čo je to tá prvá objednávka? Prvá objednávka je tá objednávka, ak sa niekto registruje ako obchodný partner. Hneď vám ukážem, ako sa môže registrovať ako obchodný partner. Momentálne si poznačte len toľko, že ak vy osobne registrujete obchodného partnera, dostanete z jeho objednávky 15%, z netto ceny jeho objednávky, a keď váš partner registruje ďalšieho partnera, tak vy dostanete z neho 5%. A toto je ten základný bonus, ktorý je tiež týždenný. Poďme sa na to pozrieť. Existujú 3 typy možností. Prvý typ možností, keď si zvolíte balík od hodnoty 120 € až do nekonečna. Vy si zvolíte, vy si to poskladáte a to je prvá možnosť. Druhá možnosť, keď si kupujete balík, ktorý si zložila firma a ponúka ho nám za 600 €, alebo si kupujete taký balík, ktorý si zložila firma a má hodnotu 1400 € netto. Poďme sa pozrieť, koľko by ste dostali peňazí, ak by sme počítali 15%. Vy vlastne tu vidíte, že tu máte 3 nových partnerov. Jeden si kúpil za 600 €, druhý za 600 € a tretí za 1400 €. Dokopy vy máte 3 takých partnerov, ktorí dokopy kúpili produkty za 2600 bodov, stali sa distribútormi, vy máte 15% z tých 2600 bodov, čo je okamžite ten daný týždeň 390 € vyplatených. OK, no čo sa stane, keď jeden z nich uletel, ako sa tu stáva častokrát, že aj on prinesie ďalších 3. V tom prípade, dajme tomu, že tento vstúpil 180 €, tento 600, tento 1400, 2180 bodov máte v druhej línii, z toho máte 5% a to je ďalších 109 €. Koľko ste teda zarobili ten týždeň len z tohto typu príjmu? Koľko? Ja som počul, že je tu plno energie v tejto miestnosti. 499. 499 €, to je dobrý peniaz za jeden týždeň. Super, nie? A to len z prvých objednávok. OK, poďme sa pozrieť na tretí typ príjmu. Samozrejme, tu je ešte jedna podmienka. Potrebujete, aby vy ste mali na svojom identifikačnom čísle minimálne 180 € nakúpených produktov. Samozrejme, z takýchto skvelých produktov je to veľmi jednoduché. Poďme sa pozrieť na tretí typ príjmu, a to je tiež týždenný príjem, takzvaný týždenný sponzorský bónus. Ak sa niekto registruje veľkým balíkom 1400 €, okamžite od prvého okamihu má možnosť získať bónus, týždenný sponzorský bónus, ktorý sa vypočítava tak, že firma z celosvetového obratu v tom danom týždni odloží 1%. To znamená, že zoberme si príklad, momentálne môžeme počítať zhruba 500 000